Keď si hrám niečo v durovej stupnici, improvizáciu, tak žiadny tón tam nebude zlý. Netreba sa toho bať, nemá tam byť čo zle. Maximálne 7. tón, citlivý tón bude treba rozviesť to napätie do čistej oktávy, hej. Keby som bol napríklad, neviem, budem v E-dure, Ečko použijeme jak doprovod, basovú notu. A hrám si tam hocičo. Mám predstavu rytmicky, čo chcem robiť. Preto je dobre všetko spievať. Môže to byť pomalé, môže tam byť pauza, čiže nebojím sa toho, som uvoľnený, lebo nič tam nebude znieť zle, všetko znie dobre. A keď tomu uverím, že to bude znieť dobre, tak to bude znieť dobre. Nemá tam čo znieť zle. Maximálne, že tam nebudem vedieť, aký rytmus mám zahrať.